si pevné miesto všetkých detí nachádza v bielom stane, označenom červeným krížom, ktorý zároveň slúži aj ako zdravotné stredisko v prípade potreby. Prípadne aj ľudia, ktorí sa tam nájdu nejaké dieťa, ktoré nevie nájsť svojich rodičov. Poprosíme vás, aby ste tam všetky deti doviedli, aby si ich rodičia potom bez problémov mohli vyzvinúť. Dnešné letecké dni sa konajú vďaka organizátorom, ktorými sú Ministerstvo obrany Slovenskej republiky, Ministerstvo dopravy, pôst a telekomunikácií, Ministerstvo vnútra, Slovenská správa letí, letové prevádzkové služby a Magnet Press Slovakia. Posledný Slovaní nás tu vyzvajú aj do svojho stánku. Magnet Press Slovakia sa zaoberá literatúrou, zatiaľskou tematikou, ktorá je tam nielen dnes nad našimi hlavami, ale prípadne aj knižka, ktoré sú plné všetkého toho, dnes vidíme na obole. Tento chvíli predpokladám, že opäť doriete ho lietadlo, ktoré patrí do normálnej linky, áno, je to české aerolínie ATR 72, ktorý lieta tu po trať Bratislava.